poprosím rada Kocana, takže malá pozornosť za to, že sa vie triapať. Gratulujem. Teraz poprosím za preťahovanie lanom poprosím zástupcu, prípadne všetkých členov futbalového týmu juniorov. Nikde nikoho. To je naše. Daj to bokom. Aspoň jeden z týmu juniorov. Jano, poď. No, poď sem, Jano, poď. Poď aspoň ty. Takže, za preťahovanie lanom vás bolo 5. Vás bolo 5. Takže za preťahovanie lanom je tu 5 pív, ale keď už ho tu mám, tak vyhlásim ešte aj víťaza futbolového stretnutia. Poprosím niektorú dámu, ktorá by mu odovzdala tú tortu. Dám ťa ti pivo. Poprosím, nejakú potočnú. Navyše ešte niečo. Ukáž všetkým, o akú tortu sa jedná. Čelo pivo. Takže celý tým vyhráva ešte túto krásnu tortu. Ja som zvedavý, ktorý si odkiaľ z nich bude krájať. Takže gratulujem. Ďakujem. Myslel sa na tortu, čo? Teraz by som poprosil ešte kapitána týmu seniorov. Ondra, nech sem príde, pretože s úctou ich veku a pribúdajúcej senility, aby im nebolo ľúto, že nič nevyhrali, tak sme sa rozhodli, malo, ale presne, že celému mužstvu, pretože ich bolo ďaleko viac, odovzdáme ako cenu útechy, nie cenu útechy, ale cenu za to, že našli tú odvahu a zahrali si ten futbal, tak dve fľašky vína. Ondro, ďakujeme celému týmu aj tebe. Proti mladým, áno. No, teraz tu máme súťaž o najlepšieho strelca zo vzduchovky. Ako by som to povedal, no. Ja viem, vyhral som to ja. Takže, ja... Slavnosti ti odozdám vám tú tvoju výhru teda, aby si si to aspoň sa nezahlasoval, ja že vieš, si tu tam. Je. A vyhral si krásne termo z Poďári. Termo trenka. Na tuhle zimy, termo trenky, aby bola manželka spokojná hlavne v zime, aby sa to neštrkávalo a tak. Takže, ďakujem. Nemá za čo prakticky ani. Sám si si vyhral, sám si si dal. Dobre. Odozdávam ti to. Ďakujem. No a poslednú súťaž o najšikovnejšieho otca. Absolutne to nebol môj favorit, ale... To nebol nikoho. Ale stalo sa, proste vyhráva Štefko Kadlubík. Dobre! Takže nech sa páči, Štefko, to je tvoja odmena. Chceš tomu niečo povedať? Doneste poháre. Dobre, takže ďakujem. Vážení priatelia, naše športovo-zábavné popoludne sa končí. Má to aj so sluhami. Ja vám všetkým ďakujem za to, že ste sa tu zúčastnili. Ďakujem súťažiacím, ďakujem Nimničanke, ďakujem detskému súboru za vystúpenie, všetkým, ktorí súťažili. Chcem poďakovať skupine Harmónia za to, že prispeli aj oni svojou trochou do mlína. Chcem poďakovať starostovi obce za zorganizovanie tohoto krásneho podujatia a ďakujem vám za účasť a pri nejakej ďalšej príležitosti sa tešíme, dovidenia. Poprosím ešte, ak je možné, skupinu Harmónia, nech nám na záver zahrá zo pár pekných skladieb. Starosta ešte mohol. A chce starosta ešte niečo povedať na záver? Takže starosta už nám nechce nič povedať. Ďakujem vám všetkým a prajem príjemný zbytok nedele.